už na to kašli. Mala by si ísť namiesto toho cukra izbu. To by bol taký zázrak, že by ti na 100% došla pozvánka do Rockfortu. No, a tu poďme zlatý, kde si naobjednať všetky tie vitamíny, čo nám pán veterinár odporúčal. Z tohto máš dostať dve krabičky, z tohto dve tablety. Toto ani neviem čo je, toľko je toho, neviem, kto to do teba dostane. Chceš pomoc? Pozeraj! Bafano! To si ako urobila? Veď som trénovala. Tu má všetko, čo potrebuje v jednom srdiečku. OK, a koľko toho má brať? Podľa jeho váhy 3 srdiečka denne. To je super, a vieš mi toho vyčarovať viac? Jasné! Bafano Maximo! Paráda! Charlie, pozri, koľko toho vyčarovala. Veď to je moje zlatíčka, zaslúži si. Ak ty doma kúzelničku nemáš, klikni na bafan.sk a nájdi tam svojmu domácemu miláčikovi to najlepšie. A keď sme pri tom, ja si nezaslúžim nové auto?